Želám príjemný deň, dámy a páni. Vítam vás na tlačovom briefingu ministra práce, sociálnych vecí a rodiny Milana Krajniaka k odhaľovaniu zneužívania systému príspevkov na ochranu pracovných miest žiadateľmi. Bude priestor aj pre vaše otázky, a to do začiatku rokovania mimoriadneho výboru sociálnych vecí o 14. hodine, kam sa presunieme. Následne vám radi zodpovieme ďalšie otázky po výbore. Nech sa páči, pán minister. Dobrý deň, prajem. 20. augusta tohto roku presne o 10.43 som dostal informáciu o tom, že na úrade práce v Pezinku boli identifikované podozrivé platby. Po komunikácii s pánom riaditeľom úradu práce v Pezinku som okamžite kontaktoval ministra vnútra pána Mikulca a vtedajšieho policajného prezidenta pána Kovačika, kde som ich informoval o týchto podozreniach a požiadal som ich, aby určili styčnú osobu za policajný zbor alebo za orgány činné v trestnom konaní, ktorá by komunikovala s riaditeľom úradu práce v Pezinku o ďalšom postupe. Na základe tejto aktivity ešte v ten istý deň bolo podané trestné oznámenie, ktoré bolo v popoludnejších hodinách 20. augusta 2021 prijaté. Toto je to trestné oznámenie, aby ste si mohli overiť, že bolo podané 20. augusta. A ešte v ten istý deň, mená sú samozrejme začernené, ešte v ten istý deň bolo prijaté. Okamžite potom som nariadil vykonanie kontroly na úrade práce v Pezinku. Táto kontrola prebiehala medzi 23. augustom a 30. augustom 2021 a na základe výsledkov tejto kontroly, znovu ukazujem protokol o vykonaní kontroly, ktorá bola ukončená 30. augusta 2021, bolo ešte v ten istý deň podané doplňujúce trestné oznámenie, čiže trestné oznámenie číslo 2, ktoré by som chcel takisto ukázať. Čiže znovu máme dátum 30.8., 30. augusta tohto roku, ktoré bolo na druhý deň v ranných hodinách, znovu tu máme dátum 31.8. 2021 prijaté. Na základe týchto skutočností som pristúpil k 1.9. tohto roku k výmene generálneho riaditeľa Ústredia práce sociálnych vecí a rodiny. Nie kvôli tomu, že by som dovtedajšieho generálneho riaditeľa podozrieval, že je akýmkoľvek spôsobom zapojený do takejto nelegálnej činnosti, ale chcel som, aby novú celoslovenskú kontrolu vykonal už nový generálny riaditeľ Ústredia práce sociálnych vecí a rodiny. Táto kontrola, pán generálny riaditeľ, nový generálny riaditeľ, pán Cimer, začiatkom septembra tohto roku vykonal celoslovenskú kontrolu, kde sme celkovo identifikovali 339 podozrivých žiadostí, ktoré mohli vykazovať podobnosť s tými podvodnými, ktoré sme zachytili na úrade práce v Pezinku. Z týchto 339 žiadostí, ktoré vykazovali znaky, že by mohli byť podozrivé alebo podvodné, sa ale ukázalo, že žiadna žiadosť mimo úradu práce v Pezinku nebola neoprávnená. To znamená, všetky sa ukázali ako oprávnené. Tie, ktoré sme identifikovali ako prípadne podozrivé. Na základe týchto informácií, samozrejme ešte chcem povedať, že od počiatku orgány činné v trestnom konaní nás požiadali, aby sme neinformovali médiá o týchto skutočnostiach, pretože by to mohlo ohroziť vyšetrovanie. Toto sme rešpektovali. 13.9. sme dostali prvú otázku od investigatívneho centra Jana Kuciaka, konkrétne to bolo 10.04, týkajúco sa tohto prípadu, alebo týchto podozrení. Čiže bolo to potom, čo sme informovali ministra vnútra, policajného prezidenta, podali sme trestné oznámenie, vykonali sme kontrolu na úrade práce v Pezinku, bol vymenený generálny riaditeľ Ústredia práce sociálnych vecí a rodiny, nový generálny riaditeľ urobil kontrolu po celom Slovensku. Vtedy sme dostali prvú otázku od investigatívneho centra,
A chcem sa týmto spôsobom ospravedlniť, ak tu je niekto z investigatívneho centra Jana Kuciaka, že sme s odpoveďou čakali až na posledný možný termín a poslali sme ju až vo večerných hodinách v posledný termín. Opäť to bolo po dohode s orgánmi činnými v trestnom konaní. Dnes sme dostali povolenie od orgánov činných v trestnom konaní informovať verejnosť aj širšie. Preto by som vás chcel informovať, že z tejto podvodnej činnosti sú podozrivé 4 osoby, ktoré pracovali nie na manažerských pozíciách, ale na bežných úradníckych pozíciách na úrade práce v Pezinku. Všetky tieto 4 osoby už na úrade práce v Pezinku nepracujú, bol s nimi rozviazaný alebo ukončený pracovný pomer. Ďalej by som vás chcel informovať, že v tomto prípade podľa nášho najlepšieho vedomia a svedomia nezlyhala kontrola, pretože tá kontrola prebehla aj vo všetkých týchto prípadoch. Chcel by som vám ukázať jeden takisto anonymizovaný dokument. Takto vyzerá platobný príkaz. Na každom platobnom príkaze, ktorých doteraz bolo vyplatených približne 1,36 milióna, musia byť podpisy 5 ľudí, ktorí vykonávajú dohľad, dozor, kontrolnú činnosť. Ako teda mohlo k takémuto podvodu alebo k takejto krádeži dôjsť? Jedine preto, že bola sfalšovaná žiadosť. Neexistujúca žiadosť bola kompetentnou osobou označená ako relevantná žiadosť. Bol sfalšovaný podpis a bol sfalšovaný výsledok kontroly. To znamená, kontrola prebehla tak, ako prebieha štandardne, automaticky pri všetkých týchto 1,36 milióna platieb. Prebieha tzv. Finančná kontrola na základe paragrafu 70 zákona o službách zamestnanosti. A tá kontrola sa týka, či má subjekt zaplatené dane, sociálne, zdravotné odvody, nedoplatky na ústredí práce sociálnych vecí a rodiny a či nie je podozrivá, alebo teda je na listine nelegálnych zamestnávateľov a či nie je v úpadku. Táto kontrola prebehla. Ale zodpovedná osoba, napriek tomu, že systém jej vyhodil a videla, že nesplňa takáto žiadosť predpoklady na to, aby bola vyplatená, tak v systéme napísala, že žiadosť je OK. Ak by som mal zjednodušene pre pochopenie povedať, čo sa stalo, je to niečo podobné, ako keby si banková úradníčka za prepáškou v banke sfalšovala platobný príkaz, sfalšovala podpis a poslala peniaze z účtu niekoho cudzieho na účet, na ktorý sa rozhodne. Či už to je účet jej, alebo niekoho iného. To znamená, podľa nášho názoru, tu nejde o zlyhanie kontrolného systému, ale o absolútne chrapúnsky podvod so sfalšovaním listín, sfalšovaním podpisov a sfalšovaním kontroly. Každopádne nechcem, aby, a toto by som chcel povedať na záver svojho toho úvodného stanoviska, aby 4 čierne ovce zdehonestovali prácu viac ako 7,5 tisíca veľmi čestných, poctivých a obetavých pracovníkov regionálnych úradov práce, ktorí v časoch bez ohľadu na svoju rodinu, a či bol sviatok, alebo či bol víkend, sa snažili pomôcť čo najväčšiemu počtu ľudí. A preto dúfam, že tieto osoby budú niesť za to, čo urobili, zodpovednosť. Nech sa páči. Priestor pre vaše otázky. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatri. Tieto 4 osoby, vy ste zisťovali, že či to boli nejaké blízke osoby, ktorým umožnili tieto platby, alebo to skôr vyzerá na nejaké úplatkárstvo? Rozmýšľam, že čo môžem povedať. Asi môžem povedať, že zatiaľ nevieme o tom, že by nemáme žiadnu informáciu, že by tie 4 osoby podozrivé. Ešte nevieme na 100%, že teda či sa toho naozaj dopustili, ale podľa našich informácií to vyzerá tak.
mali akékoľvek prepojenie, nejaké známe, viditeľné s tými prípadnými podozrivými firmami. Ešte by som vás chcel informovať ako poznámku, že na základe tých kontrol, ktoré sme my vykonali, len chcem upozorniť možno aj vašich kolegov z investigatívneho centra Jana Kuciaka, že my nemáme informácie o takom počte firiem a o takej sume, ktorá vlastne vlieta v okruhu. Nemôžem samozrejme povedať podrobnosti, ale naše zistenia sú iné. To som len chcel informovať, že tú sumu ani počty firiem nemôžem potvrdiť. Daniel Vecký, Archot, televízia JOJ. Pán minister, ako vnímate kritiku Najvyššieho kontrolného úradu, ktorý nie len v súvislosti s touto kauzou hovorí o tom, že ministerstvo práce, respektíve ústredia práce, nemajú na systémovej rovine zvládnutú a dostatočne kvalitnú systém kontroly vlastne? Súhlasím s tým, že s takým počtom ľudí, aký máme k dispozícii a potom dvojnásobnom šetrení, ktoré sa muselo udiať vlastne v posledných dvoch rokoch, je veľmi ťažké vykonávať kontrolu v celom rezorte, ktorý, ako viete, v našom prípade sú to miliardy eur a 15 000 ľudí. Čiže bol by som veľmi rád, keby sa nám podarilo zabezpečiť viac finančných prostriedkov, aby sme mohli nájať viacerých kontrolorov. Ale napriek tomu, ešte vlastne informácia, ktorá by mohla byť pre vás zaujímavá, v minulom roku to percento kontrol na mieste, čiže takých, kde sa fyzicky pozrie, teraz to tak poviem, že do počítača jednotlivého pracovníka, kde sa skontrolujú všetky výkazy, ide sa za tým zamestnávateľom, kde sa proste kontroluje do poslednej čiarky. Takých kontrol vykonávame námatkovo 3% spomedzi tých viac ako milióna platobných príkazov a v tomto roku 5%. To znamená, to je to, čo sa vlastne námatkovo kontroluje na každom úrade, a ako náhle tam zachytíme akúkoľvek podozrivú operáciu, žiadosť, tak samozrejme potom sa to kontroluje podrobnejšie do hĺbky. Keby sme na to mali viac ľudí, boli by sme radšej. Len ešte doplňujúca otázka. Tam zaznela kritika nielen na počet ľudí, ale aj na systémové nedostatky. To znamená, že ako si určiť tie rizikové body, na ktoré sa potom treba sústrediť a že do akej miery teda budete akceptovať odporúčania? My sme odporúčania už čas sme nielenže akceptovali, ale aj zapracovali, ale to sa netýkalo tohoto systému prvej pomoci. Pretože tam sú ešte prísnejšie pravidlá, keďže tam boli aj európske peniaze. Čiže kontrola je aj automatická, to znamená, že vám dojde nejaká odpoveď, či tá žiadosť spĺňa podmienky. Problém je v sfalšovaní tej žiadosti, lepšie povedané toho podpisu, toho zokejovania. Že napriek tomu, že v systéme máme, že tá žiadosť je vymyslená. Že finančnou kontrolou neprešla. Tak daná osoba podpísala, že je to OK. A ešte navyše podozrenie, že sfalšovala aj ďalšie podpisy. Dobrý deň, ako Proger TVS. Chcem sa opýtať, hovoríte, že oni nemajú prepojenie na tie schránkové firmy? Ja o tom neviem. Nenašiel som to teraz žiadne prepojenie. OK. Otázka je, u koho to skončilo? Nesie to znaky nejakej koordinovanej činnosti? To vôbec neviem, pretože samozrejme, že kolegovia z Úradu práce v Pezinku a prípadne z ústredia, keď sa na nich obratia orgány činné v trestnom konaní, tak spolupracujú a doplňajú informácie. Ale včera prebehla taká mylná informácia, ktorú by som ešte raz chcel teda akože uviesť na pravú mieru. My sme vykonali tú kontrolu, na základe ktorej vlastne sa rozbehlo to vyšetrovanie. To je tá kontrola, ktorá skončila 30. augusta. Toto, na základe tohoto bolo podané to doplňujúce trestné oznámenie, ktoré podľa mojich informácií malo niekoľko 100 strán podkladov pre orgány činné v trestnom konaní. A o ďalšom priebehu vyšetrovania my nemáme informácie. Ja by som Hečko Markýza iba doplnil kolegu. Tu skôr ide o to, že to zatiaľ mi nejako nedáva logiku, pretože keď boli falšované listiny, boli falšované podpisy 4 ľuďmi, tak pre koho to vlastne robili, keď nie sú napojené na tie firmy, no, ktoré by to mali brať? To je presne, prečo to robili? Lebo to niekto falšuje, to není chyba. To je presne podstatou toho prebiehajúceho vyšetrovania, ale ja nemám o tom informácie. Každopádne viem povedať, že aj na základe tých prvých podnetov sa nám podarilo akoby identifikovať a snažili sme všetky prípadné, nielen na úrade práce v Pezinku, ale aj inde, ktoré by sa mohli podobať na takéto aktivity. Ako vravím, okrem úradu práce v Pezinku žiadna z tých 339 žiadostí,
ktoré nám indikovali, že by s nimi mohlo byť niečo v neporiadku, sa neukázala okrem tých, ktoré boli z Pezinku, ako neoprávnená. Ja sa ešte môžem opýtať, pán minister, vláda sľubovala, že sa nebude kradnúť, že dá stop schránkovým firmám, nakoniec ukradli 24 miliónov zo štátnej kasy, prípadne tú sumu, ktorú neviete povedať. Príjmete politickú zodpovednosť? Nemôžem povedať. Informácie o tom mám. Myslím si, že som konal okamžite, ako som dostal prvú informáciu o tom, nie že do dní alebo týždňov, ale do hodín. Vykonal som všetky potrebné kroky, ktoré v danom momente bolo potrebné urobiť. Ako vravím, nejde tu o zlyhanie toho kontrolného systému, on zafungoval. Ale podobne ako pri, berte to ako príklad, pri bankovej úradničke, keď niekto sfalšuje listinu a sfalšuje podpis, sfalšuje platobný príkaz a potom ešte aj sfalšuje podpis, to je taký typ zlyhania, ktorý neviete nastaviť systémovo. To, čo je na tom divné, to možno ešte na pána kolegu vášho Hečka, ktorý sa pýtal, divné je toto. Oni museli vedieť, že sa na to príde. A aj sa na to prišlo. A prišlo sa na to pomerne veľmi rýchlo. To je na tom divné. Čiže, odpoveď na otázku, vyvodíte... Myslím si, že som urobil všetko, čo som urobiť mohol. A ak by som mal toho 20. augusta konať znovu, tak by som konal presne tak, ako som konal. Čiže? To, čo som vám povedal. Takže neodstúpite, lebo to sú také výzvy z opozície, že či... Ja nie, neodstúpim, pretože si myslím, že som urobil v priebehu hodín všetko, čo som v danom momente mal urobiť. Ďakujem veľmi pekne za vaše otázky a za korektné informovanie verejnosti. V tejto chvíli sa presúvame na rokovanie výboru. Pekný Ďakujem deň. Ďakujem pekne.